Mhm. Takže ahoj, já vás tady opět vítám u dalšího už 11. rebelského vysílání a mám tady speciálního hosta, protože je hodně speciální, protože dostatý jsem byl teda opravdu oříšek a já tady vítám Lídy. Ahoj. Ahoj Zuzka, to máš absolútnu pravdu, lebo my sme nekompatibilní. Ja robím 24/7, alebo mám nejaké iné aktivity a ty to máš nejako zase inak. Ale dôležité je to, že keď sa chce, tak sa čas nájde a našiel sa. Přesně tak. Já jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání tady do rebelského vysílání i přes svoje velké časové vytížení a i různé indispozice. Prostě znám do toho všechny možné věci, hodili vidle, ale to nevadí. Jsme tu a budeme si povídat. A teďka já mám tady na tebe takovou otázku, kterou tady jakože hodně řešíme, protože jsme ve skupině Rebelka po 50. A tak i dost se řeší, co to vlastně je to rebelství, jestli máš teda, jak ty to vidíš? OK. V prvom rade, Zuzka, v podstate sa chcem veľmi krásne poďakovať za túto šancu. Ja som rozmýšľala, bože, veď to je česť byť v nejakom podcaste. No, čo ja budem hovoriť? No a keď sme sa vlastne rozprávali tak neformálne, tak ja som si uvedomila, že tou rebelkou som vlastne od detstva a som sa celkom zabavila o tom, aj keď som rozprávala s mamou a vysvetlovala som jej, že teda idem na takéto vysielanie. Moja maminka už má 76 rokov, ocino 80 a oni sa naozaj chechtali na tom, že to je pravda, pretože čo je rebelstvo? Rebelstvo je robiť niečo inak ako všetci ostatní, aj napriek tomu, že ťa tá spoločnosť väčšinou nejakým spôsobom odsudzuje, škatulkuje, ostrakizuje a podobne, tak jednoducho vydržať v tom rebelstve. A moje rebelstvo sa prejavovalo už v prvej triede na základnej škole. Moja pani učiteľka Marika Feriancová zo Zvolena už je asi na pravde Božej, ale ona bola neskutočne trpezlivá. Ja som bola totiž to taký žiak, ktorý sa neskutočne nudil, pretože nie vzlom, ale mne to celkom rýchlo palilo, neviem z akého dôvodu. No a tým pádom ja som chytro nasala to, čo treba, detičky tam niečo dostali nejaké úlohy, ja som tú úlohu mala za polovicu času a potom som sa nudila, prechádzala som sa po triede. Čiže naši chodili do školy ako na klavír, čiže ona ma mala rada, ale bolo potrebné ma trošičku utlmiť v takomto mojom rebelstve. Takže toto je asi to, čo si predstavujem pod rebelstvom ja osobne a mám takúto živú spomienku dodnes na to. Aha. A teďka mě napadá taková otázka. Zdědili to po tobě tvoje děti? Samozrejme. Dedí. Samozrejme, to sa dedí. Deti, no, my sme deti vlastne vychovávali vo veľmi slobodnej forme. Prebrali sme určité veci, ktoré od rodičov, ako touto cestou ich teda pozdravujem, áno, urobili to správne, ale určité veci, s ktorými som nesúhlasila, to znamená sloboda, nezávislosť, určité veci, ktoré sa ešte ani pred tými 33 rokmi celkom nenosili, lebo to bolo tesne po revolúcii, tak sme tam začali aplikovať takú tú slobodnejšiu výchovu. A častokrát sme s manželom teda narazili, pretože on je ten klasický patriarchálny typ, tu povie rodič a ty máš počúvať. Ja hovorím, a čo takto vykomunikovať s tými deťmi, hej? Takže takto sme to postupne urobili a ja si myslím, že moje deti, teda dcera má 33, syn má 30 a najmladšia dcera má 24, sú v podstate aj rebeli po mne. Mhm. No, tak to je jasný úplně. Já jsem si to myslela. Takže, dobře, takže rebelka dělá věci jinak, asi ne úplně proti, jako víš co, takový to za každou cenu být rebel, aby to teda bylo, tak je to takový trošku ne úplně, ale rebelka to podle mě cítí a je to její jako takový vnitřní duševní nastavení. Souhlasíš se mnou? Určite na 100%, lebo iný je druh rebelizmu, keď sa chceš nejako prezentovať, ukázať a vlastne to nie si ty, ale chceš ukázať, že ja som niečo viac, ja to budem naschvál robiť nejako inak. Rebelstvo spočíva v niečom inom. Rebelstvo je v tom, že keď s niečím proste nesúhlasíš, nesúzniš, tak to dáš na vedomie. Alebo keď chceš niečo urobiť inak, tak to dáš na vedomie, netlmiš to v sebe, lebo z dlhodobého hľadiska je to úplne zbytočné, lebo si potom navodíš iba zhoršený duševný stav. Nemá to každý takto, ja plne
akceptujem ľudí, ktorí sú v pohode s tou líniou, hej, s tým mainstreamom nejakým života, všetkého ostatného. Ale proste, keď také jednoducho nie sme a cítime to už v detstve, zvlášť potom niekedy v puberte, keď prechádzajú tie rôzne životné obdobia, to je úplne zbytočné s tým bojovať, treba to na sebe akceptovať, prijať a ísť si svoje. Ľudia správni, teda nemusia to byť iba rebeli a rebeli, jak my sme dve napríklad, ale môžu to byť aj ľudia, ktorí proste tých rebelov akceptujú a majú ich radi takých, akých sú. Tak presne takouto skupinou ľudí sa potrebujeme obklopiť my kvázi rebeli a tým pádom budeme šťastní i napriek tomu, že sme trošku iní ako všetci ostatní. Báječný. Takže předpokládám, že rebelství tvoje neskončilo v první třídě chozením po třídě, ale že jsi zlobila dál. A co si ještě nějakou vtipnou příhodu, mi řekni nějakou další rebelskou. Vieš čo, takto ďaleko ako do detstva určite nie, ale asi najväčšie rebelstvo, ktoré som v podstate spravila, keď sa teraz na to spätne pozerám presne touto optikou, o ktorej sa bavíme, bol môj odchod od rodičov. Totižto ja som rodičov vydať sa úplne strašne ďaleko, to znamená, že moji rodičia, ich milujem, ale oni sú 250 kilometrov odo mňa a mali iba mňa. A oni si nedokázali predstaviť, že ja ako jediné dieťa pôjdem niekde a nebudem niekde poblízku, lebo vtedy bol predsa taký štandard, hej. Ja som narodená v 60. rokoch, som 68. A proste ja som sa v 90. roku vydala, v 92. som s manželom nasadla do auta, sme sa presťahovali na východ a moji rodičia to veľmi ťažko niesli, hej. Ja som to vtedy nepovažovala za nejaký prejav rebelstva, ako som spomínala. Ja som urobila to, čo som práve cítila, ja som to považovala za správne a najlepšie pre seba, pre svoju rodinu, pre svoj vzťah, pre svoje manželstvo a podobne. Po rokoch sa s tým rodičia zmierili a dneska sú úžasné vzťahy, ale v podstate to bolo teda riadne rebelstvo na tie časy a na to, že som bola jedináčik. Jasně, jasně. Dobře, takže to je určitě jako zajímavý, ale dneska asi to není tak jako úplně divný, že ty lidi se stěhují do různých částí světa, že jo, a je to dneska úplně normální, ale je pravda, v těch 90. letech to teda úplně běžný nebylo. Jasně. A teď mi teda řekni, ty teďka vlastně seš kaučka? Seš kaučka? Áno, ja som transformačný coach, pretože súčasťou možno toho, to nie je rebelstvo, to je proste vývoj, hej, lebo prechádzame určitými fázami a jednoducho ja som si v určitej fáze uvedomila, že mať nad sebou stále nejakého zamestnávateľa, nemať tú takú vnútornú slobodu, že robím toto, čo ma baví a robím to vtedy, keď ma to baví, tak som vlastne v roku 2023 odišla od perfektného zamestnávateľa, obidva ho poznáme. A začala som vlastne študovať transformačné koučovanie a momentálne som originál transformačný coach a popri tom sa starám ľuďom o to, aby mali lepšie zdravie, aby si zlepšovali zdravie a robím to z domu. Báječný. To je taky trochu rebelský, ale ty si vzpomněla toho báječního zaměstnavatele, myslíme teda na Davida Zbojka a tímhle ho pozdravujeme, kdyby náhodou to viděl, ale myslím, že to nehrozí. Ale mě by taky zajímalo, jak jsi se vlastně dostala k takovýhle práci, protože přece jen to je taky jako dost jako známý mentor, biznisovej, dalo by se říct, tak jak se ti to povedlo tam se dostat? To je docela taky podle mě zajímavý příběh. Áno, je to veľmi zaujímavý príbeh, pretože ja som v podstate medzi rokom 2020-2023 dochovávala manželovú matku. Bolo to dosť hodne ťažké, čiže psychicky to bolo neskutočne náročné, lebo mamička bola na tom veľmi zle, proste mala Alzheimera a tak ďalej. No a ja som už neverila tomu, že ja ešte vlastne môžem robiť niečo zmysluplné, lebo proste je to tak, nebudem to tu do detailov vysvetľovať. Takže ja som hľadala niekoho, keď som doopatrovala mamu, že koho budem akože opatrovať, hej. Buď som rozmýšľala, že staršieho človeka, ale to som ako si zažila, tak som si povedala, že idem hľadať nejakú prácu, čo sa týka opatrovania detí na nejaký voľný systém a podobne. No a zareagovala som na jeden inzerát, ktorý dala Adrianka Zbojeková a hľadali vlastne opatrovateľku, ktorá zároveň bude deti učiť, venovať sa im, nie že len opatrovateľku, že ich bude strážiť, ale proste bude sa im aj iným spôsobom venovať.
A ja si myslím, že tieto schopnosti som mala, keďže som vychovala 3 deti, vysvetľovala som to pred chvíľkou a každé trošku iným smerom ide, čiže dcéra je vyslovene rodine založená, fantastický človek, syn je špičkový kuchár a najmladšia dcéra je umelkyňa, čiže proste všetky 3 s prepáčením vajcia sa každé vlastným spôsobom vyvíjalo. Tak som si povedala, že keď mám túto schopnosť u svojich detí, predsa to môže mať aj u iných detí, hej? Čiže tam išlo vtedy o 2 deti, o 2 chlapcov, 4 a 1,5 roka, myslím. Čiže ja som prišla, oni ma teda pozvali na stretnutie, bol tam David, my sme sa vôbec nepoznali. Ja som teda s Adriankou iba komunikovala. Pozvali ma tam, začali sme sa rozprávať. No a keď som začala rozprávať svoj príbeh, teda, že som odišla z domu, že som robila v novinách, že som robila asistentku primátora na portáloch, som robila obchodiaka, som robila a tak ďalej, celkom dlhé portfólio, čo som si vôbec neuvedomila. Tak oni sa na seba pozerali, to dodnes nezabudnem, oni sa na seba pozerali. Hovorí, no, že, on hovorí, no to vyzerá zaujímavo. No mrkla na Davida a David hovorí, no viete, ale s tým, čo ste nám tu teraz vysvetľovali, to sa vám nevidí akože zbytočné mrhanie vašim potenciálom, že ty by ste opatrovali 2 deti, nechceli by ste opatrovať firmu? Alebo niečo v tom zmysle, presné slova si nepamätám. A ja hovorím, ako to myslíte? No tak, že potrebujem vlastne človeka, ktorý bude mojou pravou rukou, kvázi to je jedno, či sa to bude volať riaditeľka, asistentka alebo čo. A proste vy ste človek, ktorého si tam viem predstaviť. A ja hovorím, no ale ja si to neviem predstaviť. David vybalil oči, lebo to bola neskutočná ponuka, ktorú som si ja v tej chvíli neuvedomila. A on hovorí, koľko potrebujete času? No tak ja neviem, 48 hodín. Sme sa rozlúčili, odišli. Ja som to vôbec nechápala, prečo on vyvalil oči. A teda ja som si prešla určitými vecami, hovorím, to zvládnem to. Vieš, akože tá sebadôvera, tá sebahodnota, proste keď si len doma a opatruješ mámku a pohybuješ sa medzi sporákohnocami, plinkami, ja neviem, či všetkým možným, tak proste to je niekde dole. Ale dačo tam bolo vnúka, on to videl. No a ja som mu zavolala, tesne pred uplnutím tých 48 hodín, ja si tie slova pamätám. Vy ste neuveriteľné, ja som čakal, že zavoláte o hodinu. Takže takto celé vzniklo a dodnes som Davidovi, aj keď som už od neho odišla, vďačná za túto šancu, lebo on bol ten, ktorý videl a uveril v môj potenciál, ktorý sa potom rozvíjal aj vďaka tomu, že som pracovala pre neho. To je stejně zajímavý, protože David jakože je hodně mladý, že jo, že v podstatě v podstatě mohl by to být náš syn, když si to tak vezmeme, určitě. Ano. Tak je to jako strašně jakoby zajímavý, že on to takhle viděl. Ale mně se to teda strašně líbilo, protože mě jako to taky bavilo, když ty jsi byla ta ředitelka, asistentka, nevím, pravá ruka všeho, protože to bylo totiž jako, já si to představuji jako, že jako když prostě letí povodeň do místnosti, nebo tak nějak si to jako představuji, když jako koukali, že nová asistentka Davida Zbojka, Lídie a teďka úplně jsem čuměla, jsem říkala, tyjo, co to je za úkaz, takže on to viděl a ty jsi to neviděla, ale myslím si, že to taky probudilo nějaký, že zážitků asi tam byl hodně, ne? Bylo tam hodně zážitků s Davidem, ne? Že to nebyla nuda, možná ta Určite to práce. nebolo dobré ešte k tomu veku. Jasné, že v prvej chvíli proste to také limitujúce presvedčenie, veď ten môj zamestnávateľ, teda on má toľko rokov ako moja dcera, respektíve menej, že ako to bude fungovať. Lenže pozor, vek neznamená, že ste vekovo vyspeli na toľko, koľko je napísané v rodnom liste, hej? Ano, Tam ano. bolo niečo úplne iné, to bol svet proste osobnostného rozvoja, svet mastermindu, svet brainstormingu, svet stretávania sa s úplne novými ľuďmi z prostredia networkerov, podnikateľov a pre mňa to bolo niečo úžasné, ako bola som tam necelý rok, ale bolo to obrovský raz a dodnes som mu za to vďačná. Tak já si taky myslím, že byl rád, že tě tam měl a že to potom se mu podle mě vůbec nepodařilo najít adekvátní náhradu, co jsem slyšela, ale už je to všechno jinak. Ale každopádně díky tomu jsme se poznali, takže to jako bylo strašně fajn. A já si vlastně pamatuju, když jsem přijela do Košic a chtěla jsem s Davidem natočit ten svůj podcast Výslechovou místnost, že jsem tě nahuškala, že jsem tě jako by poprosila, a to jsme se zas tak moc neznali,
že jsem tě poprosila, aby si ho nějak prostě zpracovala a on si fakt udělal čas, jako pátek odpoledne, nebo co to bylo, jakože takovýhle úplně debilní čas, když už asi dávno chtěl být doma, tak jsme tam natáčeli v tom jeho studiu prostě ten podcast, jako, takže to bylo úplně super. A jako byla to sranda, takže jako za mě děkuju ještě dodatečně, že jsi mi to tak krásně domluvila, že asi to nebylo úplně jakože jednoduchý, že ne každý by to jako takhle akceptoval. OK, áno, David bol nesmierne vyťažený, on veľmi veľa pracoval aj so zahraničím, proste v kuse tam mal nejaké koly, neviem čo, a on ten program mal nalinajkovaný, proste nebudem tu detaily vysvetľovať, lebo to je aj nejaké tajomstvo trošičku a presvedčiť ho na niečo takéto nie je celkom jednoduché, hej, ale on v tom tiež videl niečo, že jednak sa spropaguje, on pomôže tebe, projekt sa mu páčil a on keď sa pre niečo raz rozhodne, tak jednoducho to urobí. Takže som rada, že som ti mohla takýmto spôsobom sprostredkovať toto s ním, ale on keby nechcel, tak ho tam nedostanem ani náhodou. No, tak to je jasný, chápu. No a ty jsi se taky jako docela s tím Davidem rozcestovala, viď? Jojo, cestovanie bol vždycky môj sen, len buď nebol čas, alebo neboli peniaze, alebo boli zdále nejaké okolnosti, aj keď teraz to znie ako výhovorky, pretože keď vychováš 3 deti, to nie je celkom také jednoduché zobrať všetci na dovolenku. Ale my sme v podstate, keď sa nad tým zamyslím dneska spätne, rozmýšľala som nad tým, keď sme mali tento Zoom, tak ja som v podstate odsudená na cestovanie, lebo moje rodičia sú 250 kilometrov, čiže to je proste celý život, musím sa presúvať nejakým spôsobom. Preto pre mňa nie je žiadnou veľkou výzvou cestovať hoci kde. Pre niekoho je, proste niekto je taký. Hej. Môj manžel napríklad nie veľmi rád cestuje, ale ja som zase cestovateľ. Takže, čo sa týka Davida, áno, toto bola obrovská pridaná hodnota. Jednak to, čo som už spomenula a vysvetlila, ale obrovská pridaná hodnota bola, že tie konferencie, ktoré sa organizovali v rámci Mastermindu, ktorý som ja zastrešovala ako nejaký pre VIP klientov, ktorí ste tam vlastne boli, tak ten súvisel aj s cestovaním. A to cestovanie nebolo tuto do Maďarska alebo do Poľska, ale bolo to vlastne Dubaj, bolo to Monako, boli sme v Poľsku, v Zakopanom, v Brne, lebo aj Brno proste, lebo my sme nechodili po takých obyčajných hoteloch, to boli také luxusné, lebo proste o tom to bolo, hej, celé to vzdelávanie, lebo hovorí sa, že s koľkými 5 ľuďmi sa stretávaš, s tým sa nejakým spôsobom staneš. A aj to, ako sa bukovali tieto veci, tak súviseli s tým ukázať tým, ktorí chceli rásť, že veď aj vy sa tam môžete dostať, tak si to poďte vyskúšať, poďte si to ochutnať. Čiže áno, vtedy som sa vďaka nemu rozcestovala. A nějaký jakože třeba zážitky někde, třeba nevím, jsou zážitky z cest, takový ty vtipný, oni třeba nejsou vtipný v té chvíli, ale po čase jako jo, jakože když zabloudíš, nebo prostě něco ztratíš, nebo sama se ztratíš a tak dále. Máš něco? Vieš čo, až takto nie, lebo ja som vždycky chodila s grupou, lebo my sme v podstate na tie konfery chodili s našim tímom, to znamená, že ja som zastrešovala ten tím, čiže to bol produkčný tím, ktorý vlastne natáčal, copywritoval, strihal a tak ďalej, hej. A zároveň sme technické zázemie nejaké robili, logistiku, takže to až nebolo také, ale obrovský zážitok osobný bol pre mňa výjazd na Burj Khalifu, kde za jedinú minútu prejdete tých, neviem koľko to je, nepamätám si presne, ale obrovské množstvo metrov a ja som myslela, že vyletím z kože, pretože ja som v tom čase ešte mala vertigo a mne tak začali asi po 70. poschodí brnieť uši, že dodnes na to pamätám. Ale ten výhľad, keď sme tam vyšli, bol niečo fantastické. Toto prajem absolútne každému proste zažiť. Takže Burj Khalifa. Toto bol pre mňa ten zážitok. V Monaku to áno, tam sme trošku pobludili, lebo my sme boli trošku inde. Áno, v podstate, či to bolo vtipné, alebo to nebolo vtipné, v tej chvíli sa nám to nepozdávalo, nezdalo vtipné, ale my sme bývali inde, ako vlastne býval David s Adriankou. Oni bývali v špičkovom hotele, nepamätám, myslím, že to bol Sheraton, hej, to bolo priamo pri pláži a my sme boli vlastne v Monaku v meste. Tiež super hotel, všetko OK, len sme sa nevedeli vlastne dostať na to miesto a potrebné bolo ísť tam pešo. Lebo Monako je také kopcovité, viete si to predstaviť, hej? Čiže pamätám si, že sme išli dole a hľadali sme konkrétny hotel a mali sme to
kvázi nešťastie, alebo tú vtipnú príhodu, že raz sme stretli Taliana, raz sme stretli niekoho anglicky hovoriaceho, potom niekoho nemecky hovoriaceho, ale ani jedného Monačana, ktorý by nám povedal, kde je Sheraton. Čiže museli sme využiť všetky svoje jazykové schopnosti. Pamätám si, vtedy naša copywriterka Lenka Kočišťáková úžasne ovládala taliančinu, takže nakoniec sme sa vďaka nejakému Talianovi posunuli bližšie a našli sme to. Len pamätám si, že bol z toho celkom veľký prúser, aj David sa na nás potom za Adriankou trošku hneval, lebo sme prišli LTT proste tesne pred začiatkom konferencie a bolo tam treba rýchlo niečo zariadiť, čo vy ste nemohli vidieť, ale zvládli sme to. Jasně. No, tak to se sebou přináší. Ale vlastně ty si tady narazila na takový, jakoby něco o tom věku, ale spíš v opačném gardu, než tady řešíme my, rebelky po 50, že David jako hodně mladý a ty jako my už teda máme ten věk a že to teda není limit. Jak ty se díváš na věkový limity? Neexistuje vekový limit. Lebo niekto môže mať 30 rokov a môže mať myslenie 100-ročného človeka a niekto môže mať 100 rokov a môže mať myslenie toho 30-ročného človeka. Jasně, jasně. Takže to všechno sedí. Dobře, dobře. A co by si tak chtěla pro ty rebelky? Nějakou, no poselství zní tak nadneseně, ale jo, v podstatě poselství. Posolstvo pre rebelky, ako náhle sa budete pokúšať byť niekým iným, je to úplne zbytočné. Buďte tým, kým ste, všetky ostatné miesta sú už obsadené, ako sa teda hovorí vzletne. A i napriek tomu, že narazíte, jednoducho určite existujú ľudia, ktorí vás budú akceptovať také, aká ste. A čo je dôležité, nikdy neprestaňte rásť. To je jedno v čom. Stále sa niečo učte, stále niečo nové proste. Keď cítite, že už nejakým spôsobom stagnujete, choďte. Výborný spôsob je napríklad to cestovanie, lebo to je také osviežujúce, hej? Čiže choďte niekde inde proste. Vidíte na nejaké vysoké miesto, pozrite sa na svoj život, na všetko z nejakého nadhľadu, ako napríklad na tej Burj Khalifa. Ja to vtedy robím pravidelne, že vidím na najvyššie poschodie nejakého hotela, keď mám nejaké také obdobie. Ale v každom prípade cestovanie je jednou z najlepších možností, ako sa udržať vlastne v nejakej forme, pretože prináša to vlastne nové zážitky, prináša to nových ľudí, novú kultúru, nové výzvy, kadejaké poblúdite, alebo jazykovo nie ste zdatní, alebo proste čokoľvek môže byť. A vôbec si netreba rozmýšľať nad tým, že čo sa vám tam stane. Jednoducho improvizujte. Lebo to je súčasť rebelskej duše. Proste improvizovať. Čiže hľadáme spôsoby, ako sa to dá, nie dôvody, prečo sa to nedá. A ak to v sebe máte, tak ako to mám ja, verím tomu, že aj ty a kopa dám, ktoré sa poznali možno v tomto príbehu, alebo sa s tým identifikujú. Jednoducho takto je a je to tak v poriadku. Ste úplne úžasné všetky. Tak to je báječný. No tak jo, to je krásný slova, jsou to krásný slova na závěr a já ti moc děkuju, že jsi přijala teda pozvání do rebelského vysílání a já moc doufám, že se brzo uvidíme zase live, protože přece jen jsme trošku dál, ale já věřím tomu, že se potkáme za chvilku. OK. Zuzanka, ešte raz sa ti chcem krásne poďakovať. Nikdy by som nebola povedala, že viem takto normálne úplne improvizovať pri tom. Ja som si nič nepripravovala, len som sa nad tým zamyslela, lebo to, čo ti ide, teda tieto vysielania a podcasty, je to fantastická myšlienka. Práve možno pre tie rebelky, ktoré sú tak ešte v kutiku, lebo to sa stáva, máme také obdobia a si myslia, že nie sú dosť. Sú. Všetky ste dosť. Takže ďakujem krásne za to, že robíš tento projekt, aj za to, že som sa mohla stať jeho súčasťou. Tak jo, já taky moc děkuju a těším se na setkání osobní. Tak jo, ahoj. A ahoj vy všichni, mějte se. Ahoj. Ahojte všetci, čaute, čaute.